No super, Kitka, ty si úplný lovec. Ha, čekujte na to, tomuto neuveríte. KitKat ulovila jaštericu. Vidíte to tam? Hen? Wow. Amberka, nežiarli. Iba sekundičku. Neboj sa, KitKat, neboj sa. Amber, nežiarli. Nežiarli, lebo KitKat ti dá, ne? Hej! Čekuj, tu je jašterica, KitKat ju chytila, tu je Ambra a KitKat. KitKat sa normálne bojí Ambry. Alebo opačne, alebo Ambra sa chce hrať. Hen, normálne lizard, reptiliána ulovila KitKat. Ježe, čo to bere v ústach, ne? Vidím KitKat, niečo zelené v ústach nesie a prišla bližšie a zistilo sa, že to bola jašterica.